Blaha na Telegrame popísal nárek liberálov. Blaha píše: V týchto voľbách padlo hneď niekoľko mýtov a liberálne kaviarne z toho musia mať ťažké debky, preto to nekonečné vyplakávanie. Tvrdili, že Smer volia iba starší ľudia a pritom Smer získal 18% hlasov prvovoličov. Pridávajú sa k nám aj mladí, ďakujeme! Namýšľali si, ako v Bratislave progresívne Slovensko dosiahne severokorejské čísla a my budeme na 5%, ale kdeže, Smer ešte aj v Blave získal takmer 18%. Nechcem slniečkam sypať sol do rán, ale dokonca ja som mal v tej ich liberálnej bašte Bratislave 8. najvyšší počet krúžkov a predbehol som aj toho ich Sulíka či Valáška. To musí bolieť. S výnimkou hrstky okresov je celé Slovensko červené. Keby tu bol väčšinový volebný systém, Smer by mal 90% väčšinu. Padol mýtus o tom, že má zmysel veriť prieskumom. Ešte aj v exit poloch pridali progresívne Slovensko 5%. Kto ešte bude brať vážne prieskumy? Padol tiež mýtus, že má zmysel brať vážne liberálne médiá a všelijakých análnikov či analytikov, mesežníkovov, Zalov a podobných mudrlantov. 3 roky do nás kopali od rána do večera a nič z toho. Absolútne nič. Ľudia na nich zvysoka kašľali. Nech mudrujú ďalej. Však nikoho nezaujímajú. Padol mýtus o tom, že bez Facebooku nemáš šancu. Američania mi ho vypli na pokyn z americkej ambasády a nič sa nestalo. Napriek tomu som vďaka Telegramu získal 220 000 krúžkov, čo je o 160 000 viac ako pred 3 rokmi, keď som ešte Facebooku kráľoval. Američania sa prerátali. Aj oligarchovia v pozadí slovenských televízií. Zobrali mi všetky oficiálne komunikačné kanály a aj tak im to lúzrom nepomohlo. Porazili sme ich, priatelia. My na Telegrame. Spolu s alternatívnymi médiami. Je to naše spoločné víťazstvo. Ďakujem za to. A ako posledný padol aj mýtus, že sa v Smere trasieme, že nás vyhrešia socialisti v Bruseli. Včera im Robert Fico na pána vysvetlil, že nech si nás spokojne aj vylúčia, my z našej mierovej podstaty neuhneme. Rád by som napísal, že včera padol mýtus, že európski socialisti ešte majú niečo spoločné s klasickou ľavicou, ale tento mýtus už padol zhruba pred 20 rokmi. Napísal som o tom niekoľko kníh. Na západe sociálni demokrati riešia gejov, migrantov, Grétu a nenávisť voči Rusku. Na pracujúcich ľudí kašľú a padajú strmhlav dole. Čo ešte majú spoločné s klasickou ľavicou? Robert Fico im včera odkázal sebavedomo a suverénne, že my na Slovensku neuhneme ani o milimeter. Chlieb a mier. Takto sa to robí, do psej matere. Nezabudnite dať odber na náš kanál Politika Live. Buďte informovaní. Ide o Slovensko.